Ahoj, a ja ťa vítam pri mojom novom videu. Takže ahojte, ja som nová youtuber. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Diana a dneska vám čosi o sebe poviem, keďže ma možno ani niektorí nepoznáte. Mám tu pripravených takých asi 10 najčastejšie kladených otázok na mňa, keďže na TikToku občas streamujem a píšete mi dosť také isté otázky, takže poďme rovno na to. Prvá otázka je asi teda, koľko mám rokov, keďže mnohí si z vás myslia, že mám 15, niektorí si myslia, že mám 12, niektorí si myslia, že mám 25, ťažko povedať. Tak mám 19 rokov a za mesiac mi bude 20, takže nie, nemám 15 a takže tak. Druhá teda najčastejšia otázka je, či študujem alebo už pracujem. Tak ako sa to vezme? Som teda na 5-ročnej strednej škole, takže ešte mám pred sebou rok. Takže áno, ešte stále študujem, ale už sa to teda schyluje ku koncu, vďaka Bohu. Tretia najčastejšia otázka je, či cestujem sama, keďže môj content je skorej teda aj na Instagrame, aj na TikToku zameraný na cestovanie. A teda áno, už od 15 cestujem sama. Mnohí z vás sa teda aj pýtali, že čo na to rodičia, tak vidíte, tak dá sa to. Akože jasné, že sa boja, ale vedia, ako ma vychovali, takže ja som slušná. Ďalšia najčastejšia kladená otázka je, či bývam sama. Ja teda neviem ani, ako to niektorých mohlo napadnúť. Samozrejme z tých videí to tak môže pôsobiť, ale nie, nebývam sama. Som teda ešte stále študentka a neviem, kde by som zobrala peniaze na veľký dom, takže bohužiaľ nie, nebývam sama. Ale teraz bude. Teda určite. Ďalšia otázka je, aké mám plány do budúcna. Tak ja teda, kto ma pozná, tak vie, že ja o mojich plánoch moc nehovorím. Dala som si také pravidlo a už niekoľko rokov sa toho držím, že o mojich plánoch teda nerozprávam, ale určite chcem teda viacej cestovať, chcem spoznávať svet, nové kultúry, nových ľudí a teda viacej sa teda ešte viac venovať sociálnym sieťam, teda už po novom aj YouTube. Takže dúfam, že vás to bude baviť. Ďalšia otázka je, či niekoho mám. Takže nie, nikoho nemám. To je všetko. Ďalšia otázka je 3 veci, ktoré milujem. Milujem teda pohyb, zdravú stravu a milujem teda, akože nie som introvert, ale nie som ani extrovert, ale mám rada proste stretávať sa s ľuďmi, ktorí mi niečo dajú, od ktorých sa teda aj niečo naučím a proste celkovo byť v takej dobrej spoločnosti s ľuďmi, ktorí majú podobné hobby alebo zdravá strava, cestovanie a celkovo ľudí, ktorým si mám čo povedať a ktorí ma majú čo naučiť. Ďalej tu mám 3 veci, ktoré neznášam. Tak čo neznášam sú fast foody. Druhá vec je alkohol a celkovo takéto návykové látky. Áno, mám 19 rokov a v živote som nebola opitá, ani som nebola v bare. A celkovo proste... No a tretia vec, asi klamstva a ľudí, ktorí využívajú druhých pre to, že sú dobrí, alebo ako to povedať, také zneužívanie. Keď je niekto moc dobrý, tak viem, čo si môžem dovoliť a tak no. Ťažko povedať. Ja sa neviem vykoktať, ale dúfam, že ste to pochopili. Predposledná otázka je, odkiaľ som. No tak, toto je veľmi často kladená otázka, ale samozrejme, že vám nemôžem povedať presne, kde bývam moju adresu, aj keď teda niektorí by chceli, ale nemôžem. Takže ja, prosím pekne, som z okolia Bratislavy, takže nebývam priamo v Bratislave, ale dajme tomu, že pod Malými Karpatmi. To vám musí stačiť. No a teda posledná otázka je teda zameraná na môj content, že čo vlastne budem točiť, aby ste teda vedeli si ma nejako zaradiť, či ma sledovať alebo nesledovať, to už si každý vyberie podľa seba, ale budem teda určite sa zameriavať na to cestovanie, zdravý životný štýl a teda natáčanie bez akejkoľvek cenzúry, proste realitu, budem nenamalovaná, budem v pyžame, mne to je úplne jedno. Proste chcem sa zamerať teda na cestovanie, zdravú výživu, zdravý životný štýl a teda videí bez cenzúry. Normálne proste krutá realita. Takto iba na úvod, na takéto moje prvé video. Ja teda už natáčam fakt, že od malička, akože ja už som mala toľko videí tu na tomto účte, ale všetko som musela teda zmazať, pretože to bolo nepozerateľné. Ale teda dúfam, že vás moja tvorba zaujme a že to bude stále proste pre vás nejakým spôsobom zaujímavé. A určite, ale určite máte sa fakt na čo tešiť. Snad sa vám budú moje videá páčiť. Ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca a ja teda dúfam, že sa čoskoro vidíme.